kauzy. Pravda je, že čím sa ľudia majú lepšie, tým majú horšie pocity a vyjadrujú ich tak, ako keby sa nemali dobre. Tak podľa toho, keď takto usudzujeme, tak úprimne podané, my sa máme veľmi dobre. Ale to je pravda, čo hovoríte, lebo človek má takú tendenciu, nie? Že keď sa má dobre, ako keby sa za to hanbil a povie, nie? Že ako sa máš, no, tak málo kto... No veď to boli bežné odpovede, ako sa máš, ani sa nepýta. To je ono. Alebo ale kedy si volá, ako sa máš, ako píšu v novinách. No. Len nie, že dobre. Len nie, že dobre. A keď poviete niekomu, že sa máte dobre, tak buď ste podozriví, alebo hodný závisť. Tak, a to, áno. Ja ešte mimo skepsy by som chcela povedať, že včera bola škaredá streda, takže len by som chcela pripomenúť si tým... Si prišla na svoje. To je... Na čo začínaš? No, ale ktorí zabudli vinšovať k tomuto dňu, tak im pripomínam, že aj dnes môžu, že ešte nie je neskoro. Ale keď je reč o tej skepse, tak naozaj jedno bieloruské príslovie hovorí, že tam je pekne, kde nie sme my. A tú skepsu naozaj aj Slováci majú preto v sebe. Všetci veríme, že v nebi je úžasné. Áno. A Slováci neveria napríklad mnohí očkovaniu, že to má význam. Mnohí tvrdia, že to boli. Proste sme takí skeptici. Jeden môj sused sa ma pýta, vy ste boli očkovaná. A čo, boli to očkovanie? A hovorím, mňa to absolútne nebolo. To vám pichnú do svalu, do ruky. Ja som to vôbec ani necítila. A on hovorí, ale neverím vám. Ja som nebol na očkovanie, ale dal som sa tetovať. A viete, že jak to poriadne bolelo. A hovorím, a kde vás to tetovali? A on hovorí, v Brne. No a miesto toho sa radšej mal dať testovať. No. Pozrite sa, zoberte si prvotne pospolnú spoločnosť. Myslíte si, že tam ľudia mali depresie a chodili k dákému kaučovi, ako sa dnes hovorí, aby sa z toho dostali? No. Myslím si, že nie. Keď sa im podarilo zabiť mamuta, takí boli šťastní. Vydržalo im to niekoľko dní. Ty máš dobrú pamäť. Keď sa nepodarilo, tak išli hneď do jaskyne za psychológom, lebo tam bola špeciálna, aby ich z toho dostal. A prvotne pospolní psychológovia, to boli veľké kapacity. Tak ste skončili, už si nepamätám, ktorú univerzitu našu, ale určite tú najlepšiu, ale ja na tom niečo nie, že... Sládkovičové. A že skepsa obyvateľstva rastie úmerne s rastúcim bohatstvom. No. A všimnite si, ako niektorí slovenskí boháči sú dosť skeptickí v poslednej dobe, ako Brhel, Kočner, Bodor, Imrece, Suchova a ďalší boháči ešte čakajú, kým sa dostanú do skepsy. Tak to potvrdenie vlastne tohto. Ale nie? Niektorí sa aj tešia. Áno, ale že volá kedy, že ako sa máš, keď sa pýtali za socializmu, ako sa máš? Dobre. No to musíš byť pekná svinia. No, a to si pamätáte. No jasne, veď to tak... To vôbec...